Vedeli ste, že vo vesmíre je väčšie ticho ako v kine na nemom filme, kde vystupuje mím? Poďme sa pozrieť prečo. Vesmír je obrovský, ale je aj úplne tichý. Prečo? No, zvuk potrebuje niečo, cez čo sa môže šíriť, napríklad vzduch alebo vodu. Predstavte si zvukové vlny ako surferov. Potrebujú vodu, aby sa mohli zviesť na vlne. Ale vo vákuu, teda prázdnote vesmíru, nie je nič, na čom by sa tie zvukové vlny mohli zviesť. Takže aj keby hneď vedľa vás vybuchla supernova, nepočuli by ste vôbec nič. Ani šepot. Predstavte si, že pozeráte napínavý akčný film s vypnutým zvukom. Presne taký je vesmír. Úžasný na pohľad, ale strašidelne tichý. Trochu strašidelné však? Takže, keď sa na budúce pozriete na hviezdy, nezabudnite, vesmír je možno posledná hranica, ale je to aj tá najtichšia.